Na začiatku kurzu si v krátkosti zopakujeme, čo je program Word a vysvetlíme si, na čo sa používa hromadná korešpondencia. Program Microsoft Word je textový editor, ktorý sa používa pre prácu s textom. Text vytvorený v programe Word je možné upravovať, kopírovať, elektronicky uchovávať a opätovne použiť. Uložený textový dokument je možné odoslať prostredníctvom e-mailovej správy ako prílohu alebo vytlačiť. Hromadná korešpondencia sa používa vtedy, keď chcete vytvoriť súbor dokumentov ako napríklad formulárový list, ktorý posielate viacerým príjemcom alebo hárok menoviek s adresami. Každý list alebo menovka obsahuje rovnaký typ informácií, ale obsah je špecifický. Napríklad v listoch príjemcom môže byť každý list upravený tak, aby oslovil každú osobu menom. Jedinečné informácie v každom liste alebo menovke pochádzajú z položiek v zdroji údajov. V tomto kurze sa oboznámite so základnými nástrojmi hromadnej korešpondencie programu Microsoft Word, ktoré si ukážeme aj na názornom príklade a naučite sa, ako jednoducho môžete poslať list viacerým osobám. O stručnej charakteristike programu si v nasledujúcej časti kurzu zopakujeme, ako program spustiť a kde nájdeme hromadnú korešpondenciu.